Vitajte pri ďalšom dieli Okienok, ktoré sa vracajú po skoro 2 alebo 3 mesiacoch naspäť na vaše monitory. Prečo po takej dlhej pauze? Nie, že by nebolo o čom hovoriť, ale viete, dobehol ma život. Nedokážem sa pred ním ukrývať tejto mojej malej komórke stále, hlavne preto, že som menil malú komórku, ako vidíte za mňou je úplne iná stena. Časom sa snáď vrátime k tej, ktorú sme tam mali, alebo vymyslíme niečo veľmi podobné. No a teraz prejdem k obsahu Okienok. Keďže som tu dlho nebol, tak som si povedal, že dneska si pre vás pripravím špeciál, a to konkrétne seriálový špeciál, lebo seriály sme naposledy riešili v 3. dieli, keď sme riešili Konstantína. A toto bude seriálovo-hororový špeciál, lebo sa blíži Halloween a napriek tomu, ako som bol vychovaný a napriek tomu, že ho skoro vôbec neoslavujem, mám ten sviatok veľmi rád a páči sa mi, že si môžem tak nahlas dôvodniť, prečo celý deň pozerám horory. Takže si vyberieme 2 hororové seriály, ktoré som tento rok sledoval, som si ich nadšený a cítim potrebu o nich rozprávať, ale samozrejme pozrieme sa na nich trocha kritickým očkom, lebo je čo kritizovať. Vitajte pri novom dieli Okienok. Prvým seriálom v tomto našom špeciáli je Prescott. Áno, idem rozoberať seriálový Prescott, aj keď niektorí z vás ho pravdepodobne celkom šikovne ignorujú, ale nemali by. Vonku sú 2 série, čo je asi 22 časti, plus nedávno vyšiel halloweensky špeciál, čo bol dvojdiel a úprimne ten bol tak trochu zbytočný. Neškodný, ale zbytočný. A čo sa týka samotného seriálu, tak ja si ho väčšinou chválim. Ide o vynikajúcu kombináciu žánrov tej tínedžerskej soap opery, lebo ako inak, keď hlavnými hrdinami sú tínedžeri a potrebujete nejako natiahnuť ten čas. Potom samozrejme slasheru, keďže to čerpá z originálnej filmovej ságy Prescott, čo bol veľmi populárny slasher z 90. rokov, jeden z mojich obľúbených. Potom, keďže ide o seriál a vy musíte natiahnuť ten dej, k tomu sa dostajem, takže je to zároveň i detektívka a psychotriller. Pri tomto seriáli nesmieme zabúdať na to, že ten seriál je prvom rade určený pre mladšieho diváka, toho tínedžerského veku od 15 do, dajme tomu, 23, lebo hlavní hrdinovia sú tínedžeri, beží to na MTV, kde sú tínedžeri tá základná vzorka divákov a... 16 tehotná. Sorry, musel som. Áno, ja viem. A ja hneď na to naviažem. Tomu je prispôsobený logický scenár, čo znamená, že miestami sa dáva dôraz viac na veci, ktoré pravdepodobne budú zaujímať túto vekovú skupinu. Ale není tam toľko sexu, ako by človek čakal, práve skôr sa tam riešia, že dôvera a vzťahy a dospievanie a čo po škole a tak. Ale samozrejme, není na to dávaný príliš veľký dôraz, stále nesmieme zabudnúť, že sa nachádzame v hororovom seriáli. A paradoxne, tvorcom sa tieto dve veci podarilo výborne prepojiť do skvelého deja, kde všetko so všetkým súvisí. To je na tomto zaujímavé. Slashery sú zvyčajne veľmi rýchle a musí sa tam stále niečo diať, veľa vražd a tak ďalej, aby divák nestratil pozornosť a slashery bývajú lúpe. Keď však máte seriál, ktorý obsahuje veľké časové obdobie, tak nemôže sa tam stále do nekonečna diať veľa vecí, veľa vražd a nemôže to byť ani príliš lúpe, lebo divák si to všimne. A to už poznamenáva jedna z hlavných postav hneď v prvej časti. Ako sa s tým tvorcovia popasovali? Prvá séria sa začína celkom svižne, prvé časti sa vraždí jak na bežiacom páse a potom sa to spomalí a prehúpne sa to do tej detektívky, kde začínajú s nami tvorcovia i vrah s postavami hrať hru, že kto je vlastne za tou maskou a to je na tomto najzábavnejšie hádať a dedukovať, to je vrah, čo sa im podarilo scenáristom veľmi dobre napísať, lebo dali tam i dostatočne slepých uličiek, dostatočne falošných stôp, aby ste mali problém to uhádnuť a napríklad pre mňa osobne, ale to preto, že nie som až tak dobrý detektív, bola identita vraha do poslednej chvíle tajomstvom. To isté pri druhej sérii. V druhej sérii sa rozhodli pre opačný postup, séria sa začína pomalšie, dáva sa dôraz na to, čo pri filmoch nemôže byť a to je psychika, postava, ich prežívanie po prežití takého nejakého masakru, že prvé časti druhej série fakt riešia a čo bolo ďalej, že tam chodia na terapiu, že majú nočné mory a na tom je postavený dej. Vrah v druhej sérii zo začiatku sa ukazuje sa vlastne len hlavnej hrdinke, ktorú sa snaží presvedčiť, že je šialená, že trpí schizofréniu a že sa jej to všetko zdá a pracuje na tom, aby si to o nej aj okolie myslelo, že keď sa tam stane nejaká vražda, tak celkom slušne stopy nasvedčujú, že to bola ona a to je vlastne zápletka celej druhej sérii až do skvelého finále, ktoré nebolo zase až tak skvelé. Ale to si povieme, negatívach v Prescottu.
osobne považujem za vrchol celého seriálu hlavne časť v druhej sérii, kde vrah spätuje postavy, aby mali halucinácie, kde sa ukazuje, že tvorcovia už vystupujú von z takých tých zaužívaných hraníc bežného klišé, aj keď je ho tam strašne veľa, hlavne zo začiatku postav, ktoré sú úplne klišoidné, až s pribúdajúcimi časťami naberajú nejakú hĺbku a iné rozmery ako len šlapka, panna, nerd, tupec, ale časom dostávajú ďalšie roviny, čo je na to najzaujímavejšie, lebo zo začiatku sledujeme takýto seriál ako aj iné slashery s tým, že chceme vidieť efektné smrti ľudí, ktorí nám totálne lezú na nervy, ale časom si ich obľúbime a na tom stávajú tvorcovia. Druhá séria už postavená podobne ako Game of Thrones. Vieme, že nikto není v bezpečí a máme nejaké svoje obľúbené postavy a tie môžu kedykoľvek umrieť a my sa o ne začíname reálne báť a tie postavy sú už viac rozmerné. V tej časti, ktorú som chcel spomenúť s tými drogami, je vidieť, že tvorcovia troška chcú podávať hranice aj televíznej zábavy, lebo nehali postavy svetovať, čo sa veľmi odrazilo na vizuálnej časti, ktorá bola veľmi vymazlená a značí to, že Westcott není len nejakým produktom tabuliek a producentov, ale je do neho dané trocha duši a trocha toho srdca. Srdiečko, hej? Áno, je tak od srdiečka. Aby taká tarzička. Áno, proste točia to ľudia, ktorí milujú horor. A oproti originálnym filmom sa troška vytratil humor, ale stále tomu nechýba nadhľad, nechýba tomu skvelý dej. Až na finálové časti, ktoré tým, že musia si zadržať istý cliffhanger pre pokračovania, sú tak trochu slabé. A osobne ma pri druhej sérii najviac nasralo, keď vrah, ktorý celých 12 častí hral veľmi dobrú psychologickú hru, sa v posledných 10 minútach správal ako tupec. Možno bol tiež schizofrenik. No hlavne bol blázon. Tak potom čo riešiš kraviny? Ale tam tupci boli scenáristi, lebo odhalenie vraha prišlo tým najtrapnejším scenaristickým klišé, ako si vieš predstaviť. Že sa preriekol. To je debil. Tieto finále, občas herecké výkony a miestami tupé dialógy sú slabinami seriálu, ale vynahrádza to Willa Fitzgerald, ktorá hrá hlavnú postavu Emu Dualovú a tá baba je proste nádherná a zo začiatku sa javí ako herecké drevo, ale časom vám dojde, že to je tak trochu zámer, že ona je naozaj taká odťažitá a nevie vyjadrovať emócie a to sa jej vlastne stane osudným, preto je tak trocha sa zamotá do tých všetkých problémov. Hello? Hello, Emma. Miss me? Keď už nič iné, tak minimálne jej ksicht vám ostane v hlave a skvelá zvučka, skvelý motív, taký ten na stlakovom nástroji, jak sa to volá, na husliach, ktorý znie celým seriálom a proste tie slabšie časti, slabšie miesta vynahradzuje dej, vynahdradzujú to postavy a vynahradzuje to láska, ktorá seriálu bola venovaná. A aký je teda verdikt? Westcott možno není najdokonalejší seriál, má mnoho múch, ale pokiaľ máte chuť si spraviť nejaký ľahší maratón, že nechcete nič vážne a chcete niečo pozerať cez Halloween, tak tých 22 častí a jeden špeciál, čo sú vonku, sú skvelou voľbou. Môžete to pozerať i mimo Halloweenu, rozhodne tomu dajte šancu minimálne prvej sérii, počkajte, či vás to osloví, ako sa z toho vyvinie, lebo má to naozaj svoje silné momenty a svetlé chvíľky a myslím si, že je to seriál, ktorému sa oplatí dať šancu. Druhý seriál, ktorému sa budeme venovať, je hitom tohto ročnej sezóny spolu s Westworld a tým je Stranger Things. Až ste to videli, tak si môžete vypočuť, čo na to poviem. A ste to nevideli, tak počúvajte pozorne, lebo toto je seriál, ktorý si proste musíte pozrieť. Ide o to, že tento seriál nemá asi slabšie miesto. Ide o autorský seriál, kde autori dostali veľkú voľnosť a tak sa s tým vymazlili. Není tam ani jedna scéna na zmar, není tam ani jedna linka, ktorá nesúvisí s hlavným dejom, proste nie je tam taká tá oddychová linka. Sú tam 4 základné dejové linky, ktoré sa prepájajú a nakoniec vrcholia spoločne. Všetko je tam premyslené do najmenšieho detailu, či už ide o popkultúrne náražky, ktoré nie sú samoučelné, alebo foreshadowing, ktorý naznačuje budúci dej, alebo či ide už o zvučku, ktorá je absolútne premyslená, aj hudba, ktorá totálne ladí a navodzuje atmosféru, alebo i zvolené písmo, ktoré má evokovať písmo z amerických vydaní Kingových kníh, prípadne z tých kníh, kde ste si volili vlastne dobrodružstva. Celý ten seriál je vlastne koncipovaný ako keby takáto paperbacková knižka, lebo nemáte časti, ale máte kapitoly, ktoré na seba nadväzujú. Je to jednoliatý príbeh, len rozdelený na menšie celky. Čo sa týka tých 4 dejových línií, tak tu máme prvá a tá hlavná sa týka detí. To je tak trocha, berie si očividnú inšpiráciu z E.T.ho. Je to príbeh o okúzlení tajomnom a mysteriózne dobrodružstvo, kde samozrejme sa deje niečo strašidelné a niečo nebezpečné, ale cez tie detské oči to
skôr z nejakú príležitosť pochlapiť sa alebo zažiť niečo zaujímavé. Proste poetika E.T.ho mimozemšťana. Potom ďalšia linka sú tínedžeri, ktorí zo začiatku pôsobia ako odľahčenie a je to viac skôr taká teen romanca, podobne ako vo Vreskote, ale časom to začína nadobúdať tie slasherové prvky a takto k tomu aj smeruje, k tomuto vrcholí to vlastne dospievajúci ľudia versus monštrum, tak trocha aj metafora dospievania. Potom tam máme linku šerifa, ktorý vyšetruje vlastne všetky tie okolnosti, akože predstavuje nám vzťah postav, respektíve miesta deja k okolitému svetu. A táto linka skôr pripomína také tie konšpiračné thrillery o sprísahaniach vo vláde a najviac pripomína Kingové romány z toho obdobia. Dokonca túto veľká časť seriálu není len E.T., ale je podpalačka, dokonca na podpalačku je tam aj narážka a mňa osobne troška rozčulilo, že to nezaznelo, lebo keď šerif vyšetroval a odhalili tam nejaké spiknutia, tak tam ešte aj postavu podal. Je to ako z tej Kingovej knihy, ale nepovedali, ktoré je z podpalačky. Je to totálne E.T. krížený s podpalačkou. A potom tu máme štvrtú dejovú linku a to je matka, lebo hlavný dej je, že chlapec z malého mesta proste zmizne zo dňa na deň, nikde ho nevedia nájsť. A jej linka je najtemnejšia, ona sa ho snaží nájsť na vlastnú päsť, ale v podstate sa nepohne z domu. Má najviac blízko takej tej kozmickej hrôzy a šialnosti, najbližšie má k hororu. Ten problém, pokiaľ tu tento seriál nejaký problém má, a naozaj ich má a má ich zo pár, je napríklad ten, že keď sa tieto linky prepínajú, tak niektoré prechody od tejto matky k deťom môžu zabiť atmosféru, lebo zrazu z niečoho temného prejdeme do odľahčeného, alebo naopak tie skoky vedia byť prudké. Ale tvorcovia si naozaj dali záležať, aby sa to nedialo často a aby tie boli síce prudké, ale prirodzené, aby to na seba nejak logicky naväzovalo. Skutočný problém, ktorý s tým môžete mať, je, že tento seriál v prvom rade poeticky ťaží z nostalgie. Čo je škoda, lebo pri takto dobre napísanom seriále by mohol fungovať sám za seba a nepotreboval by odkazovať k podpalačke, k E.T.mu a k hromade iných diel ani navozovať nostalgickú atmosféru a vedel by si vystačiť sám so sebou. Čo zároveň spôsobuje, že čerpá z hromady klišé. Väčšina seriálu, podobne je to i u toho Vreskotu, je postavená na tom, že sa navnadí nejaké klišé a vy máte nejaké divácké očakávanie, no to je na poslednú chvíľu zvrtnú. O to bolestivejšie pôsobí, keď ich nezvrtnú a naozaj sa to až chorobne pridrža toho klišé, to pôsobí ako facka a vytrháva vás to z imerzie. Každopádne tým, že ten seriál je svižný, má dobrú atmosféru, nemá jednu zbytočnú scénu a má len 8 častí po cca 50 minút, teda necelých 7 hodín, nie je nič lepšie na halloweensky večer ako dať si maratón Stranger Things. My, čo sme to videli, vieme prečo a ani sa nečudujem, keby ste teraz rovnako ako ja dostali chuť si to pozrieť znovu. A vy, čo ste to nevideli, tak toto je proste must see a asi neexistuje lepší čas na pozretie a keď už kvôli ničomu inému, tak kvôli Dustinovi. So what you're saying is the compasses are broken. Do you even understand how a compass works? Do you see a battery pack on this? No. No, you don't because it doesn't need one. Dustin rules! Abort. No, like, you give me a break. All three of you were being a bunch of little assholes. I was the only reasonable one. Ideš, Dustin. Neviem, kde toho chalana bez zubov vyhrábali. Neviem, ako mu napísali tú postavu, ktorú museli práve kvôli tomu, že nemal tie zuby meniť. Ale napísali ju skvelo a je to najsilnejší článok celého seriálu, aspoň pre mňa. Dustin je môj idol. Keď budem malý, znova, chcem byť ako Dustin. Dobre, to by bolo z týchto okienok všetko. Vrátime sa ešte na budúci týždeň. Takú post-hororovú atmosféru si dáme, kde budeme riešiť jeden český hororový komiks, ktorý som mal riešiť už v lete, ale ja som to stále odkladal, potom som nemal čím točiť a menili sme štúdio, bývanie a tak ďalej. Vrátime sa k nemu o týždeň a vy mi do komentárov, či už tu alebo na Facebooku, tu myslím YouTubeom, môžete napísať, či ste tieto seriály videli, čo si o nich myslíte, prečo sa vám páčili, nepáčili, slabosti, nech sa dohádame alebo nech sa aspoň vypočujeme. Nech je sranda, nech mi to aspoň niekto komentuje. A samozrejme platí to, čo pri všetkých ostatných YouTube videách i týždňovníka. Hovorte o tom, zdieľajte toto, lajkujte, komentujte a nezabudnite si v nedeľu pozrieť ďalšie TGčko, lebo nám je jedno, že sú sviatky, my robíme deň, noc, piatky. Hlavne v noci, to sa hrozne rimovalo a hlavne nerobíme piatky, ale nedele. Dobre, to bolo z dnešného dielu všetko a majte sa. Zatmievačka!